Prepáčte, zrušilo sa mi to. Je to ďalšia časť, lebo sa mi to zrušilo. Nie. Tieto dva môže byť? Nie, a nechoď po dvoch. Toto? Nie. Toto? Nie. Ja už tu som plná hry. Toto? Nie. Toto? Nie. Toto? Nie. Joj, podáš mi toho Eggmana. Alebo to je proste. Tento tu šalamac. Nie. Toto? Nie. Nie. Na. A počkej, ešte tu máme 3. Takže ide. Na to. Je. Môj tiež je to tak. Ide 6. kolo. No, áno. A sa to predĺžuje na 20 minút. Takže zhas predĺžujeme. 20 minút. Takže môže začať. Čo? Môžeš začať. tak ja si Ešte. vyberiem. Haló, ty to... Dobre, takže si vyberiem, už mám. Je to vystušák? Ne, už to není. Je to tento pes? Nie. Haló, ja som bol prvý. Nie. Ideš. Nešiel som, ale mala písomná, takže... No. Už ideš do Pavučík. Vôbec nie. Mario. Není to malý. Postavička tvoja. Ne. Ne. Nie. Je to tento. Je to toto? Nie. Vyberaj. Nie. Počkej, ešte tu máme 3, 4. Vlastne takto vedľa. Aj tu. Takže... To ide. Nie. Toto? Nie. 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 Už sú zase obidvaja. Ide 7. kolo, že?